Dobrý deň, ďakujem pekne za slovo. Moje meno je Pavel Marcinko, som zakladateľom spoločnosti Váš lekár a taktiež aj CEO, tu sú kontaktné údaje, ak by ste mali nejaké otázky aj mimo tohto fóra, tak veľmi rád ich uvítam. Myslím si, že Michael Cannon veľmi trefne poukázal vo svojej prezentácii, že či už v Spojených štátoch, v západnej Európe, na Slovensku neexistuje dokonalý systém zdravotníctva. A ja som v tomto naozaj optimista a myslím si, že stačí veľmi málo, či už od štátu alebo od súkromných spoločností, ktoré či už priamo alebo nepriamo podnikajú v zdravotníctve, aby posunuli štandard zdravotníctva na vyššiu úroveň. To sa snažíme dosiahnuť či už cez ambulantné poskytovanie zdravotnej starostlivosti v ambulancii Váš lekár, mimo polikliniky, ale aj v rámci polikliniky a taktiež skrz lekárenskú zdravotnú starostlivosť v lekárniach. Váš lekár, poviem samozrejme viac o tom. Čo sa naozaj snažíme v rámci poskytovania zdravotnej starostlivosti urobiť je, aby bola dostupnejšia, aby naozaj bola bližšie k ľuďom a aby ľudia prevzali svoje zdravie do vlastných rúk. Naozaj sa snažíme, aby ten vzťah medzi poskytovateľom zdravotnej starostlivosti a pacientom bol korektný a hlavne dostupný. Pretože na to narážame v rámci Slovenska, že často zdravotná starostlivosť nie je dostupná. Často sa čaká na termíny 3, 4, 6 mesiacov u špecialistov. A často aj tí špecialisti robia konzultácie alebo prácu, ktorú vie vykonať aj niekto iný za nich. Preto sa v rámci polikliniky snažíme naozaj veľmi komplexne pozrieť na poskytovanie zdravotnej starostlivosti a spojiť medicínske a polomedicínske alebo nemedicínske odbornosti v jedno. To znamená, že je súčasťou polikliniky je gastroenterológ, ktorý vie s vami bližšie konzultovať váš zdravotný stav, imunoalergológ, ale ako náhle máte nejakú intoleranciu alebo alergiu, tak samozrejme tam aj výživový poradca ako nemedicínska špecializácia, ktorá vie veľmi pekne doplniť tento komplex. A gastroenterológ je geniálny odborník, vie vám povedať úplne do detailu, prečo je vláknina dôležitá, ale naozaj potom ten čas nevie venovať iným klientom, respektíve iným pacientom. Takže naozaj sa snažíme spojiť dokopy poskytovanie zdravotnej starostlivosti, či už s lekármi, farmaceutmi alebo ďalšími špecialistami. Pretože často, tak ako už odznelo, ako aj pán Sukel spomínal, že v lekárni nie je využitý potenciál na maximum. A to sa práve snažíme toto spojiť, pretože nejaké základné diagnózy, ako mám soplik alebo škrabie ma v hrdle, vie pomôcť a vie konzultovať aj farmaceutom. Okrem toho, takým našim poslaním je dôraz na vzdelávanie, či už lekárov medzi sebou, alebo aj verejnosti, kde sa snažíme vzdelávať ľudí, prečo je dôležité starať sa o seba, prečo je dôležité za lekárom nielen, keď už má daný človek problém, či už akutný alebo chronický, ale chodiť k lekárovi aj zdravý, paradoxne, ono to znie tak divne, ale naozaj cieľom je, aby sme predchádzali rôznym problémom a venovali sa hlavne prevencii. Ako som naznačil, tak skrz lekárne snažíme sa to, čo nám dovolí legislatíva, využiť na maximum a súčasťou všetkých lekární sú aj diagnostické centra, kde nejaký základný screening sa snažíme dať do rúk farmaceutom, aby nevznikali, keď to mám tak škaredo povedať, ďalšie obchody, ale lekárne, kde základnú diagnostiku vie urobiť farmaceut, vie nasmerovať následne toho pacienta a taktiež vie odľahčiť takto všeobecných lekárov alebo niektorých špecialistov. Takže naozaj našim cieľom je takto bližšie tvoriť nový štandard v rámci poskytovania zdravotnej starostlivosti a aby naozaj to poskytovanie zdravotnej starostlivosti nebolo tak nedostupné, ako je teraz, ale aby naozaj ľudia mali dostupnú zdravotnú starostlivosť a naozaj, aby ten štandard bol na úrovni, ako sa patrí. Ďakujem veľmi pekne.